sa naozaj vedieť a ísť na istotu úlohou. V pondelok 2. februára sa na svojom druhom zasadnutí zišla Komisia školstva a mládeže miestneho zastupiteľstva. Rokovania sa zúčastnili starosta Martin Zaťovič, zástupca starostu Ľuboš Krajčír, vedúca oddelenia školstva, kultúry, športu a materských škôl Ľubica Silašiová a Štefan Maciák z kancelárie starostu. Komisia školstva a mládeže má 11 členov. Jej predsedom je poslanec miestneho zastupiteľstva Marián Podrazil, poslanci Igor Mravec, Alexej Dobroľubov, Marián Takáč a Matej Naď, ktorý na zasadnutí nebol prítomný. Každá z 10 komisí miestneho zastupiteľstva má takisto členov z radou občanov Dúbravky, neposlancov, ktorí sú odborníkmi na zameranie tej ktorej komisie. V komisii školstva a mládeže sú to Kristýna Lipovská, podpredsedníčka materského centra Macko, Andrej Guzi, poslanec a predseda komisie školstva bývalého miestneho zastupiteľstva, Katarína Cigáňová, bývalá riaditeľka základnej školy Bilíkova, Žanet Ivanová, učiteľka v materskej škole Cabanova, vysokoškolský pedagóg Branislav Pupala a riaditeľka Centra rodiny v Dúbravke Alžbeta Šporerová. Čo bolo predmetom dnešného zasadnutia Komisie školstva a mládeže? Komisia bola dneska veľmi vyčerpávajúca, trvala skoro cez 2 hodiny. Také najdôležitejšie body by som spomenul, bol to rozpočet na rok 2015, a teda do tej kapitoly školstva sme preberali. Ďalej to sme preberali nejaké nájmy, mali sme dneska aj pána starostu ako hostia, ktorý nám spomenul aj teda nejaké projekty, ktoré sa chystajú v oblasti školstva na ďalšie roky. Na úvod sme tu mali dvoch mladých ľudí s mamičkou, čo prezentovali nejaký projekt. Myslíte, že poslanci budú vstriecní a pomôžu týmto mladým ľuďom? Ja verím, že áno, lebo to bol veľmi, veľmi pekný projekt, vyzeral byť veľmi efektívny, už aj spomenuli nejaké výsledky. Malé deti sa snažia sa učiť tú chémiu, projekt bol teda zameraný na chémiu, chemické prvky vo formou nejakej takej hry. A verím, že áno. Verím, že áno. A dnes je to malo pozitívny ohlas na komisii. Hlavne sa jednalo o kapacity škôlok a teda rôzne možné alternatívy, ako otvoriť ďalšiu škôlku. Tak dospeli ste k niečomu? V podstate boli dneske prezentované niektoré a niekoľko možností. A čo vidím ako veľmi pozitívne je, že ten pán starosta chce a hľadá. A ja si myslím, že tam, kde je vôľa, je aj cesta. Aké sú najakútnejšie problémy, ktoré má momentálne školstvo v Dúbravke? V podstate už sme to aj tak trošku načali, spomenuli. Je to ten nedostatok miest v materských škôlkach. To by som teda označil ako za číslo 1. Už bolo spomenuté, že teda budeme na tom pracovať. A ďalej vidím nejaké také možnosti posunú a efektívne sa zapájať do projektov. Dnes sme mali aj pána Maciáka, ktorý pôsobí na úrade, pôsobí s projektami, niečo dnes predstavil, nejaké projekty, takže vidím aj tam veľké pozitívum. A v neposlednom rade je to prístup pána starostu, ktorý prišiel, prezentoval nejaké vízie a je tam obrovský záujem jednoducho to školstvo pohnúť dopredu. Bola tu aj pani vedúca z jedálne na základnej škole pri Sokolíkova, ktorá už dlhoročne bola v minulosti problémom, ale stále sú tam nejaké veci, čo by sa dali riešiť. Ako dopadlo toto rokovanie, o čo vlastne žiadala pani vedúca? V podstate tá pani vedúca nebola problémom, ona už je nejaké také vyvrcholenie tej situácie, ktorá tu pretrvávala niekoľko rokov. A pani vedúca prišla do tej školy ako nejaký taký investor so vstupnými investíciami. Je to súkromná, teda jedáleň, to musíme podotknúť? Je to súkromný investor, áno. A ako som spomenul, boli tam nejaké vstupné investície z jej strany a má tam nájom, ktorý je teda dosť nepomerný k tomu nájmu, čo bol predtým. A výsledkom tej komisie, výsledkom aj teda toho, čo sme odsúhlasili, je, že ten nájom sa znižovať nebude, ale tie peniažky sa budú využívať na nejaké zveladenie tej kuchyne, zveladenie jednoducho toho priestoru. Takže bude to také, si myslím, že situácia víťazná pre obe strany. Ale to povedia nám všetko, či je to v rámci nejakých iné poistenie, napísané vlášť, a je to niečo povedia. Ešte sa chcem opýtať,
po jeden roky vlastne